Značka Scorpion oslavuje svoje výročie jedným zo svojich najnáročnejších, no zároveň napínavých projektov. Nový Abarth 600e, najvýkonnejší Abarth všetkých čias s výkonom 280 koní a zrýchlením z 0 na 100 za 5,85 sekundy. Tento revolučný model je výsledkom náročného projektu, na ktorom sa podíľali nielen experti Abarth, ale aj odbornosť inžinierov Stellantis Motorsport. Spoločne vyvinuli špičkovú športovú platformu, kde dochádza k technologickému transferu a zrodil sa nový Abarth 600e. Značka Scorpion oslavuje svoje výročie jedným zo svojich najnáročnejších, no zároveň napínavých projektov. Nový Abarth 600e, najvýkonnejší Abarth všetkých čias s výkonom 280 koní a zrýchlením z 0 na 100 za 5,85 sekundy.